No ako pripojiť nový vozík úplne do Amazonovej sieti. Ideš, zapneš ho tým čipom, ktorý bol v vozíku napríklad. No, dobre, bliká na toto. Potom ideš. To treba zrušiť. Hej, a máš čiernu obrazovku, ale ono to tam je, ale je to strašne slabo vidno. A tuto dole je settings, nastavenie. Dáš, tak sa rozžiari. Potom dáš 5 krát, klikneš dole po tých číslach. Dáš 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ideš do Wi-Fi settings. Teraz si nájdeš sieť ASIN 456. Tu len podržíš prst dlhšie. Paste, akože prilepiť kód, ten sa tam dá automaticky. Potom ideš View More. A toto tu musíš prepnúť na Phone Mac. Hej, tento MAC address type musí byť Phone Mac Connect. No a to je všetko. Ešte môžeš urobiť toto, že keď si zase naspäť sem v tom nastavení, tak si, vidíš, toto daj Always Connect. A ešte si môžeš overiť Test Connection. A ak to napíše Valid Host 500, tak je to OK. Ideš sem a zase čierna obrazovka. Ale keď je čierna obrazovka, ona nie je úplne čierna, ona je to len úplne stiahnutý jas. Keď ideš zľava doprava, tak sa ti to rozroluje, ale ledva to vidno. Hej, no a teraz keď chceš ten vozík akože zapnúť, ako vozíkár, tak použiješ, čip nejakého vodiča. Ono to bliká na oranžovo. A ono po nejakej chvíli sa sami zapnú tie otázky. Hej. Ale keď sa odpojíš a vyskúšaš svoj servisácky čip, tak tým ti to ide hneď. A telefón sa len nabíja. Takže takto pripojíte nové vozíky.